Ahojte. Prajem vám krásne Vianoce. Bohaté Ježiška. A všetko dobré do nového roku. Dnes sme sa tu stretli pri žrebovaní našej súťaže vianočnej, takže poďme sa na to rovno pozrieť, my nezdržujeme. Takže jedenkrát dámske tričko, hodnote 12 €. Rebel tričko, to nie je len tak hociaké tričko. To není, no. Môžeš zatiaľ pánske tričko losovať, Mario. Ty si tu niekoho vyradili. Máš? Eva Prseková, gratulujeme. Martina Ivanič. Gratulujeme. A 3x zľavová poukážka 15% na všetok tovar od Rebel Fashion. Tak si vytiahneme všetci, nie? Určite. Je to 3x, tak 3x. Pozerajme. Ty. Toto je. Ja mám Dagmarku Hrubu, takže Dagmarka Hruba gratulujem. Gabriela Mackovičová. Drahomíra Bojdová, super, gratulujeme. Gratulujeme. Takže to by sme mali Rebel Fashion. Ďalej je tu biele víno, poctivého talianskeho vinárstva Lerive, od taký barík. Biele vyťahnem ja, lebo to Poď na to. Niekoho som tu vyhodil. Dáme naspäť. Do hry. Niekoho mám. Peter zatiaľ môže losovať červené, máš dva. No. Takže biele vínko vyhráva Rastislav Veselý. Dúfam, že budeš z toho riadne veselý. Druhá výhra je Andrea Lacková. To je červené vínko. Gratulujeme. Ďalej tu máme pre troch výhercov 2 lístky na predstavenie v kabarete, Red Cat Kabaret. Takže vyťahneme si všetci? Áno. Dobre. Tak ja mám niekoho. Ja mám výsla z výhercu. Peter Bojsa, super Peťo. Tak čo vidím ja? Môžeš. Tak Renáta Mularčíková. A Andrea Hubíková. Gratulujeme. Užite si Red Cat Kabaret, je to zážitok do konca života. Ďalej tu máme 40 € zľavovú poukážku na nákup koženkovej bundy od Lauris. No tak na to bola najväčšia bitka, sa mi zdá. Všetci ju chceli. Tak Kikoš vyťahne to, ty, lebo To bola. ty máš šťastnú ruku. Takže šťastným výhercom je Pavol Saga. Gratulujeme. Gratulujeme ti. Ďalej máme poukaz na tepovanie auta, Quick Tap od Zelené auto. Takže kto to bude vyťahovať? Asi. Peťo, môžeš. Dobre. To Mám budeme čisté Mám auto. 2 ľudí. Dobre, čisté auto, no ja by som chcel tiež. Richard Brhel, super. Gratulujeme. Ďalej tu máme poukaz na jednu laserovú epiláciu podpazušia a čistenie pleti od Sotis Paris. A Skúsim niekoho nájsť. kozmetický salón Laurantis. Najlepšie dámu, keby si videl, ale akože nechcem ti Tak radiť. akože budem si s nami. To je nejaký pán, bude rád. Tak niekoho mám, čo poviete. Dobre mám. Andrea Čičová Kovačovičová. Super, gratulujeme ti. Ďalej. Máme Čo je 3x 30 minútovú masáž v hodnote 30 €. Tak si vyťahnem. Asi môžeme zase každý. Keď je 3x, tak 3x. Ideme na to. Tak, prvá výherkyňa, alebo výherkyňa Darina Kurišová, super. Ďalej Zuzana Galadová. A potom Rastislav Sládek. Všetkým gratulujeme. Ďalej je tu 3x 60 minútová masáž podľa výberu od Health Services. Takže vyťahneme zase všetci. Jasno. Ja som tu niekoho vyťahla To už. si niekoho dala. Dobre, ja mám. Alebo koľko mám, nie? Ja mám. To ide prvý, kto chce povedať. Tak idem ja. Tak Juraj Čarnecký. Super, gratulujeme ti. Potom je to Denisa Drozdová. A Jan Hrabarík Hrabienka. Super, super. Ďalej tu máme 3x 60 minútovú lymfodrenáž od Health Services, takže sú Zase 3x. trikrát. No dobré. Tak dáme 3x. Taký kus premiešaj to, a keď to bude premiešané, tak mi povedz, že môžem žrebovať. Žrebuj. Som si už našiel Toto listoček. sa mi pozdáva. Prvá výherkyňa Dana Izáková. Super, gratulujeme ti. Dominika Mórová. Zlatka Oprencáková. Takže gratulujem. Gratulujeme. Ďalej tu máme 3-mesačný kurz plávania pre deti od Royal Swimming Club. No tak ešte vyťahni to, Kikuš, ty. Je Ideš to na to? hodnote 280 €, takže to je naozaj že krásna cena. Určite. Takže... Hlavne, aby ten človek, koho vyťahneš, mal deti, lebo to som o tom... Takže výherkyňou je Janka Grantnerová. No super, Super. gratulujeme. Super. Čo tam máme ešte? Individuálnu hodinu plávania s trénerom od Royal Swimming Club. Takže Peťo, vylosuj vytiahni niekoho. Niekoho. Listko sa mi dostalo do ruky. A čo budeme ďalej? Ja chcem tiež už niečo žrebovať. Jana Červeňáková, super.
Ďalej máme 25% zľavu na všetky ponúkané služby od Royal Swimming Clubu. Tak poďme všetci traja. Či? Môžeš aj sám losovať. To je, počkaj, koľko ľudí máme losovať? Troch? Tak jedného si zober, ja. Jedného, zober si je Kika jedného. Okay. Tak idem, poviem prvý. Monika Bieliková Korčeková. Andy Jurková. Lucia Della Slova Kuj. Pardon, ale neviem to inak prečítať. Takže pokračujeme ďalej. A máme tu ďalšiu úžasnú cenu a to kurz pre deti o vybraných hodinách na prevádzke od Fun Gymu. Takže... A to je 3-krát či raz? Či... Jedenkrát. Tak ešte vyťahnem niekoho. Laura Hošofová. Gratulujeme. Paráda. Ďalej máme 3x60 minútovú individuálnu hodinu s trénerom. No, tak Tiež Fun Gym, takže zase každý. Takže prvou výherkyňou je Didi Čierna. Kikuš. David Derďak. A Tatiana Darmová. Gratulujeme. Super. A teraz tu máme 5x60 minút na vybrané služby ako Pilates, Kalnetika, Workout alebo Tabata od Fun Gymu takisto, takže asi môžeme sa nájsť. Ja mám 2. A to máme 5-krát? Áno, 5-krát. Takže niekto ešte musí zobrať jedno, nie? Či máš 5 okolo? Ja mám jednu. Ja mám tiež jednu. Tak vyťahni ešte jedno. Ja ešte vyťahnem. No tak ty si... Tak zatiaľ môžeme povedať, že Antonia Bučíková je prvá výherkyňa. Teraz mám Zdenu Matúšovú. A tu je Lucia Drgoncová. Super. Ďalej Silvinka Somorová a Alena Hnežná. Super. Gratulujeme. A teraz je tu hlavná výhra od nás a od Zastenka? Glass Trading. Od firmy Škorigen Cisár Glass. Poďme na to, nebudeme to zdržovať. Povedzme si, že ten, kto to vyhrá, bude rád, si myslím. Určite Tá áno. stena by ma potešila. Ideš losovať, Peter? Áno, takže výherca alebo výherkyňa. Peťo Redbal, super, gratulujeme ti. Gratulujeme. Takže prosím výhercov, aby sa nám ozvali, prajem vám krásne Vianoce, dobre sa napapajte, rozbalte si darčeky. Oddychujte, relaxujte. Buďte s rodinou a užívajte si tieto sviatky. Čaute. Čaute. Ahojte.